vedo. Preboha, kade? Preboha. Dobre, stop. Dobre, stačí. Dopredu. Stop. Dopredu. Dopredu. A skok. Hlava dozadu. Hlava dozadu. Dobre, stačí. Vidíte, ideme cez ten strom, tak sa teraz naháňte dozadu. Dopredu. Dopredu. Stop. Tam je taká prekážka, len chlapi, tak predu sa trošku, aby sme predok odľahčili. Rozmakáme cesto, hej? Dopredu, poďte. Stop. Veľké to je. Dopredu. Stop. Au. Počkaj, vláda, hovorí. Budú prerásať. Dozadu mi dajte. Sledujem. Dozadu. Dobre. Dobre. Ešte dozadu.
to kto robí? Ten zvuk. Niekto to furt robí. Počkajte, choďte pomalšie. No. Ne, ja som v pohode, len na tých skalách cesty, one, ja to nemám problém. Jak je ľudská. Tá voda je studená ináč. Ne, v pohode. Počkajte, tak ja som... Jaj, dobre. Aj vydržíš. Asi vydržím. Jaké máš chudé dôžky.
Maťa. Aj dve za deň alebo iba jednu, takže porazíš ešte ďalší. Čože posledkáč? Kde sa vodkajú tí naši? Tí dvaja? Fúkajú čo? Fúkajú fa? Oni to chceli prejsť a rozmýšľať, či to idú dať alebo idú. Vlado, kde sa zás motáš? Nie, on sa nezvykne motať vôbec. Zuzka! Jaj, aha. Vlado, to sú dva najväčší. To keď si mineš niekde, tak vždy hodinu a pol. Ale on aj tak jedia. Aj seru. Ja som za minútu vysvetlý. A Vlado sere 12 hodín. Tak jeho celý život spomalý by chiel. Ja, pritkný, že si vypíde za tvoj. Pôjdeme na tie kolobežky, čo si dole. Ono brzdí. Hej, to máte takú turistiku, a tu hodinka v hore. Tam je aj chata, tak si musí mať. To je najkrajšie také. Neboli ste žiasky. Tak tam poďte, neviem. To je tak dole? Nie, a keď ti ten onej, tie konáre a tak. Počujete, máme program na opatko. Zostiarské, na konobe. Dovolíme ti aj bez vesky. Hodinová. Prekážka, poďme. No dobre, poďme. Zostiarské. Má si ho tisnú špičku. Ja nemusím. Thank you.
neviem kam.